V minulom videu sme si predstavili náš výber 10 najlepších novoročných predsavzatí a ako sme sľúbili, dnes si povieme, ako ich dodržať. Na úvod chceme povedať, že by ste si nemali dávať viac ako 2 predsavzatia. Na to, aby sme skončili s nejakým zlozvykom alebo začali vykonávať nejaký dobrý zvyk, potrebujeme veľa sústredenia, energie a samozrejme času. Pokiaľ sa snažíte urobiť všetko naraz, väčšinou neurobíte nič. Vyberte si jedno predsavzatie, ktoré je pre vás najhlavnejšie. Ako náhle si zvyknete a dokážete to, čo ste chceli, môžete sa pustiť do ďalšieho predsavzatia. Je to oveľa lepšie, ako keby ste si dali 8 nereálnych predsavzatí a snažili sa ich všetkých dodržiavať naraz. Všetko si napíšte na papier. Toto je jednoduchá, no účinná pomocka pri dodržiavaní svojich predsavzatí. Napíšte si na papier, čo ste si predsavzali a rozpíšte to dopodrobna. Pokiaľ chcete schudnúť, napíšte tam, koľko chcete vážiť. Prilepte si tam fotku vašej ideálnej postavy a dôvody, prečo ste si vybrali toto predsavzatie. Napíšte si to na nejaké viditeľné miesto a v prípade, že budete chcieť skončiť alebo nebudete mať pocit, že to má zmysel, sa pozrite na všetky tie dôvody, pre ktoré ste začali. Budete mať lepšiu postavu, budete sa lepšie cítiť, sadne vám viac oblečenia a tak ďalej. Ďalšou pomockou pri dodržiavaní vašich predsavzatí sú kamaráti. Určite nájdete aspoň jedného človeka vo vašom okolí, ktorému sa môžete zdôveriť o vašich plánoch a predsavzatiach. Môže to byť kľudne aj člen rodiny. Povedzte mu to isté, čo by ste si napísali na papier. Nie len, že sa vás bude pýtať, ako ste na tom, či stále dodržiavate pravidlá, ale pomôže vám v ťažkej chvíli tým, že povie slová, ktoré ste potrebovali počuť, aby ste sa nevzdávali. Ako sme už povedali, je lepšie držať sa jedného predsavzatia a až po jeho splnení prejsť na ďalšie. Ku každému predsavzatiu si vyhráte určitý čas. Vyhráte si čas, za ktorý by ste predsavzatie s istotou mohli splniť a potom si od toho dátumu odrátajte týždeň alebo dva. Takto budete vedieť, že nemôžete urobiť ani jednu chybu, vynechať ani jeden deň, pretože to nestihnete. Kľudne sa o svojim kamarátom stavte, že ak nedodržíte predsavzatie, nejak vás potrestá. A asi posledná vec, ktorú si musíte uvedomiť pri dodržiavaní predsavzatí, je, že vy ste zodpovední za svoje akcie a za svoj život. Nenahovárajte si, že to predsavzatie nie je až také dôležité a že sa nič nestane, keď ho nedodržíte. Vy ste si to predsavzatie predsa dali a chceli ste ho dodržať. Tak sa z toho teraz nesnažte vykrútiť, ale stojte si za svojím. Ako náhle prekonáte chvíľu, kedy sa chcete vzdať, pôjde to oveľa, oveľa ľahšie. Všetko je to o vašej silnej vôli a o tom, ako viete zobrať svoj život do vlastných rúk. Nebuďte na seba príliš dobrí, nevyhovárajte sa a hlavne sa nikdy nevzdávajte. Toto bolo všetko z dnešného kratšieho videa. Dúfame, že vám pomôže v dodržiavaní vašich vybratých predsavzatí. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať odber, aby vám neušli naše ďalšie videá. Veľmi pekne vám ďakujeme za pozornosť a vidíme sa v novom roku a pri novom videu.